Ťažisko súťaže však tvoria vaše preteky. Dovolte mi, aby som pri tejto príležitosti privítal medzi nami vzácnych hostí, pána primátora mesta Nové Zámky, Otakara Kleina. Ďalej vítam medzi nami pána Juliusa Ivana, Novozámčana, odchovanca novozámodskej atletiky a účastníka olympijských hier v Moskve v behu na 110 metrov cez prekážky. Vítam pána Petra Raceka, predsedu olympijského klubu okresu Nové Zámky. No a teraz si dovolujem vo vašom mene i v mene usporiadateľov tohto podujatia požiadať o slávnostný príhovor pána primátora, pána Kleina. Pekne, príjemný dobrý deň vám prajem, milé deti, učitelia, rodičie, vám praje. Je jeden krásny slnečný deň, tak verím, že všetci si ho v spokojnosti a v radosti užijete. Dovolte, aby som sa špeciálne poďakoval za organizáciu tohto podujatia olympijskému klubu okresu Nové Zámky aj atletickému klubu mesta Nové Zámky. Som veľmi rád, že takéto podujatie organizujú, majú v sebe toľko energie a vytrvalosti takéto krásne akcie usporadúvať. Vám všetkým prajem, aby tento dnešný deň bol pre všetkých vás dobrým, radostným, plný energie, samozrejme aj veľa úspechov, aby ste si všetci odniesli to svoje víťazstvo, keď aj nie v medailách, tak aspoň srdiečka. Myslím si, že teraz zapálime. Nasleduje zapálenie olympijského ohňa. Pán primátor, tak ako na veľkých olympiádach. O 58 dní začne skutočne veľká olympiáda v Riu. Dneska začína olympiáda v Nových Zámkoch. Olympijský oheň zapaluje pán primátor. Potlesk. Ďakujem veľmi pekne a zapálením olympijského ohňa zahajujem a otváram tieto dnešné preteky. Prajem úspešný a krásny deň. Ďakujem pekne. Ďakujeme za slávnostné otvorenie podujatia a teraz rozcvičte sa a preteky začínajú za chvíľu podľa časového harmonogramu. Ešte kúsok, poď. Dobre, stoj. Kategória dievčatá. Teraz nemám čas. Ešte, ďalej, dobre. Nech sa vám darí. Pre ten 7. ročník sú tie súčasné preteky ako aj krajské kolo, čiže i naše kolo, okresné a krajské. Hlavným športom väčšiny na Rio de Janeiro. Odštartované, tentokrát už pravda sa strieľa.
pretože je potrebná kompatibilita. Pridaj, šlapte všetci bežať, na čas sa ide. Ešte a behom, ešte bežať. Poďte naspäť. Ja sa ideme odtiaľ, poďme si ešte štále niekaj. Hej, Marika, poďme si ešte vyskúšať. Každý spolčí vec. Andrejčaka pridať sily máte, vidím ešte sily dosť. Ešte neobzerať sa, dobehnúť. Nechoďte blízko, tam sa filmuje. Sem. Dobre. Ešte máme 140 medaile. Tretí. Bakáč Tomáš na 63. A na treťom mieste dve dievčatá, Hana Hlavička, žltej solej 1673. Poď. 140. Poď, Barborka, poď. Hránková Nelly. Poď, Barborka, poď. Poď, ešte, poď, pridaj. Dobre, treťa. Fajnovo. Prvú vekovú kategóriu byt alebo svoju kanceláriu. Ja tieto kľúče nechám na vrátnici hotela atletického klubu, teda hotela Šport. Zatiaľ ich budem mať ja, Sila na vesku priniesla Palárikovú a tretí Dominik Molnár, základná škola Vyseka. Domino, neobzerajte sa, mákaj, dobre? Ty vole, nahaj. Ajde, prečítila. No a tu za nami dobiehajú chlapci, beh na 420 metrov. To sú tretiaci. Vydržať, ešte máte 42 metrov, odtiaľ to je 40 metrov. Pridaj. Už to není ďalej tým, že kľúče nikomu nechýbajú. Chodte od nich, prečo tu chcete? Kľúče, ešte raz. Počkaj, lebo dívaj. Budaj, Peter, základná škola Topolová Nitra a tretí Jurica Samuel, základná škola Palarikovo. Pripravené sú pre vás medaile a diplomy. A diplomy odozdá pani učiteľka Seková, trenérka AC Stavba Nitra a poradie je nasledovné. Prvé miesto Patrik Suchán, Palarikovo, základná škola s materskou. Čas 30 sekúnd a 1 stotina. Druhé, Peter Budaj, základná škola Topolová, 31 sekúnd rovný. A tretí, Samuel Ďurica, 35,69 sekundy. Blahoželáme. Otočte si diplomy k nám, dobre? Ešte keď... A sa najskôr sa vrátilo, lebo budem mať konferenciu, nie? Ja vám asi zavadia. Kerenková, Pática, Emily, Pática, a teraz to najdôležitejšie. A opačne asi to mala. Usmievajte sa. To už videla očak. S diplommi sa fotia 3 najúspešnejšie druháčky a sú nimi Nech sa ti páči. České. Super. Potlesk a medzi tým
Na dráhe prebieha štafetový beh na 4x60 metrov. Nemajú čísla. Dobre. Kráčať po atletickú dráhu smerom tam ihrisku naša zdravotná sestra a medzi tým beží nám štafetový beh žiačok na 4x60 metrov. Čo idete babi? Na nej je 5 kruhov. Týchto 5 kruhov ľudia prevažne miere žijú na kontinente. Ona nerapam s tebou. On má len pijaci kokos a potom áno, celý čas to dvojkolečku na to smetalo. To budeme vykrývať a potom pek. Akurát vysvetľujem, že pôjdeme po vašej kategórii niekto trakne rýchli, že je dobrý. Môžeš po 3.30 je silné dosť? Keď pôjdeš. Dobre. Je dobre také behať. Ešte nemá ani jedno kolo. Posledné kolo, ešte jedno. Ešte jedno celé kolo. Ešte sa šetrí. To je šprint. Výborne. Horská liga, Dundia liga, majstrovstvá liga, 147. Rožanke, tretia liga. Super, Nastia! Nevideli jasne. 2, 4, 5, 7. Ja Divák pôjde na jar. Že vrejme raz aj To sú nejaké ročníky, ktoré nesúvisí s tým, to je nejaká iná. Náskokom zvíťazila a už je to tajná. Do tejto dráhy, do prvých dvoch. Nechcem vidieť na začiatku ľahce niekoho podkopávať sa niečo podobné, jasné? dobre. Počkaj, a za to sú robí. A nie treba nahrávky, ale tohto. A tento by mohol zvísať, ale oni ešte, 9. Posledné kolo. Ide do Polska, nech zahlási, ide do Polska. Posledné kolo. Posledné kolo. A nech sa ma príde spýtaj, on povie. Posledné kolo. Marek Valo je zo základnej škole Stromník sa musí Devinska. povyprávať. Zase niečo sa mi Kúpil som si tej noviny vaše.
Timer, vydrž, ideš, dobre? Poď do poradia, lebo ťa trošku. Nemyslíte vážne, pani. Vaša opatrť, hlavne nevidíte do polície, tam sa zaradujte až na tej rovine, dobre? Tak sa len približujte. Dobehneš. Ideš domov. A to je všetko. Aj rebríku robíme stavba, zapetula v tejto, zapetula v tejto. A 2,20 mal. A ja Počkaj, prečo som to... Má signálime. Čakám vás tie. Vystrel utekáme. Budú ma ignorovať? Budú. Prvých 200 metrov je tu na vzdialenosť medzi prvou a poslednou 50 metrov. Ospravedlňujem sa. O všetkom sa rozhodujem, zdá sa, že o prvom mieste rozhodnuté, ale o treťom nie. To bude vynikajúci súboj. Aj druhé je rozhodnuté a na treťom trošku bude dávne rozhodnuté. Dobre, konec. Už sú prvé 4 pretekárov celý, 6., 7. Pridaj, pridaj! 9. Dobre, konec. Ja viem. Svetý Peter, Holný Peter. Dobre, Usmievajte sa. Družstvo. Otoč ten bikon. Takže naraz odštartovali chlapci, dievčatá, isté, že vidieť ten vekový a nie vekový, ale predovšetkým výkonnostný rozdiel. Poďme najprv všetci tam na uja, potom tak radom, dobre? Začne sem pozerať. Ty dobrý, drakoťáci. Aj ty si dobre bežal, kamarát. To je Stanley Cup, to takto. Ty by koľko si nabehol? Tam si musíme urobiť Tatarák. Ja to máš do štafetovateľa. Áno, 61, 90 aj vlastne. Paťovka, Ja som Ondroho bral. Ale takto pozrieť.
Neboj sa, neboj sa. Negrelo, bez. Ešte státe.